Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, Ave Mária, spájame sa v modlitbách, aby sme po boku našej nebeskej Matky prosili o ochranu ľudského života od počatia až po prirodzenú smrť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Cena života je znehodnocovaná. Množí sa násilie a vraždy. Vyhľadávajú sa všetky spôsoby, aby sa zabránilo narodeniu nových životov. Na všetkých stranách sa množia dobrovoľné potraty, tieto strašné zločiny, ktoré volajú dňom i nocou o odplatu pred tvárou nášho Boha. Nečistota sa rozlieva ako príval bahna, ktorý všetko strháva so sebou. Čaša Božej spravodlivosti je naplnená a preteká. Preto prichádzame k Tebe, naša nebeská Matka, a zasvedzujeme Ti všetkých tých, ktorých nemajú v úcte ľudský život. O nepoškvrnené srdce Márie, horiace dobrotou, ja túžim zasvetiť tieto osoby Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Preukážim svoju lásku tým, že ich budeš brániť pred útokmi zlého. Plameň Tvojej lásky, o Mária, nech ich obklopuje a chráni ich pred večným zatratením. Veľmi ťa milujeme, príjmi našu lásku ako náhradu za urážky, ktoré ti spôsobujú. Vtlač do ich srdc vrúcnú lásku k Ježišovi. Daj im cez tvoje nepoškvrnené srdce zdravie ducha. Nech sa ich pohľad odvráti od zla a vzplanie v nich túžba po tebe. O Mária, nepoškvrnená Panna, príjmi toto zasvetenie a vtlač si ho do svojho srdca a do tých srdc, ktoré ti v tejto modlitbe predkladáme, aby muž Satan nemohol ubližovať. Nebeská Matka, ďakujeme ti, že vypočúvaš naše prosby a tebe ako Matke života zverujeme tú beznádej, v ktorej vyrástá dnešná kultúra smrti, a to milióny ľudských obetí v podobe nenarodených detí na celom svete. Všetky prosby predkladané Bohu Otcovi v tejto modlitbe sedembolestného ruženca vkladáme do Tvojich prečistých rúk, naša nebeská Matka, ako i rúk svätého Jozefa. Pane Ježišu, pod ochranou Tvojej Matky Márie, ktorá ťa porodila s láskou, a svätého Jozefa, muža dôvery, ktorý sa staral o teba po narodení, prosím ťa za všetky nenarodené deti, ktoré sa nachádzajú v nebezpečenstve smrti. Prosím, daj im rodičom lásku a odvahu, aby svoje dieťa nechali žiť život, ktorý si mu určil ty sám. Amen. Pane Ježišu, ty si obranca bezmocných, počiatok i koniec, vzkriesenie i život. Odprosujeme ťa v týchto modlitbách za každý hriech proti životu, za denné zabíjanie nevinných detí, tvojich budúcich učeníkov v našej krajine, ale i na celom svete. Z hĺbky srdc ťa odprosujeme za ich nemý výkrik, za spolúčasť nášho národa na tejto tragédii, za uctievanie kultúry tela a smrti, za neprijímanie detí ako Božieho daru, za podporovanie antikoncepcie, potratov a rozvodov. Odpusť, Pane, neprávosti ľudu svojho, ktorý si získal za cenu svojej najsvetejšej krvi. Ježišu, ty nás pozývaš aj skrze túto modlitbu do svojho srdca, aby si nám ukázal, čo si vytrpel z lásky k nám. Prijímame tvoje pozvanie a vstupujeme doň, aby sme mohli uzrieť zázraky tvojej milosrdnej lásky a vyprosiť, aby kúpeľom lásky boli očistené všetky duše od každej poškvrny hriechu a získali právo stať sa synmi a dcerami Boha. Pane Ježišu, ty jediný si Synom Božím a plný Ducha Svätého. Pokorne ťa prosíme, aby si na nás všetkých zoslal svojho ducha lásky so svojimi siedmimi darmi a 12 plodmi, aby nás opustil zlý duch. Duchu Svätý, príď z neba a vydať rač zo seba žiaru svetla pravého, žiaru svetla pravého. Príď k nám, príď k nám,
Svätý, príď k nám, Duchu Presvätý. Zošli svojho ducha a všetko bude stvorené a obnovíš tvárnosť zeme, modlíme sa. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Tvoja cirkev žije v Duchu Svetom, ktorého si jej Ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Ducha Svetého. Oče, aj my očakávame silu zhora a preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď a premeň tvárnosť zeme. Príď skoro, príď v týchto posledných časoch. Príď teraz, keď nastala veľká skúška. Príď a priprav nám druhé turíce, aby naše oči mohli obdivovať Tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Posolstvo našej nebeskej matky z Modrej knihy z roku 1993. Zostaňte so mnou v týchto hodinách mojej veľkej obavy a spojte sa všetci so mnou v modlitbe, príhovoru a usmierenia. Rozmnožujte všade večeradlá modlitby, o ktoré som vás prosila, ako bezpečné miesta, ako útočiská, kde sa môžete skrýť pred strašnou búrkou, ktorá vás čaká. Vo večeradlách pocítite moju mimoriadnu prítomnosť. Vo večeradlách zakúsite bezpečie a pokoj, ktorý vám daruje vaša nebeská matka. Vo večeradlách budete chránení od zla a od veľkých nebezpečenstiev, ktoré vám hrozia. Vo večeradlách budete mnou formovaní k dôvere a veľkej nádeji, pretože večeradlo je miesto vašej záchrany, ktoré pre vás pripravila vaša nebeská matka v týchto posledných časoch veľkej skúšky, ktorá už dolieha na všetkých. Ďakujeme ti, naša nebeská matka, že sa spájaš spolu s nami v týchto modlitbách, že sa spolu s nami modlíš. Túto modlitbu obetujeme Bohu Otcovi na všetky tvoje úmysly, za skoré víťazstvo tvojho nepoškvrneného srdca, za pokoj a mier vo svete, za ochranu ľudského života, za odprosenie a odčinenie všetkých hriechov a urážok, ktoré bolestne zraňujú tvoje nepoškvrnené srdce, ako i božské srdce tvojho syna. Modlíme sa spolu s celým nebom, prosiac o príhovor všetkých svätých, božích svätých anielov i tie duše, ktoré trpia v očistci, aby sa za nás prihovárali, za návrat celého ľudstva k Bohu, za vyprosenie veľkého daru Božieho milosrdenstva. Vrúcne prosíme o dar druhých turíc. Modlíme sa v mene celého ľudstva, aj za celé ľudstvo, za návrat každého k Bohu a do tejto modlitby vkladáme všetky vaše bohumilé úmysly. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svätú cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale spav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech v nás rozmnožuje úctu k sedembolestnej Matke. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech v nás rozmnožuje dôveru k sedembolestnej Matke. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech v nás rozmnožuje lásku k sedembolestnej Matke. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvá bolesť Panny Márie, Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať, a tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo na javo zmýšľanie mnohých zrád. Pane Ježišu, pre bolestné slzy Panny Márie a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme za ochranu všetkých počatých detí. Vezmi ich za ruku a odtiahni od všetkých skúseností zla. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované.
Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista Rany, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Druhá bolesť Panny Márie. Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala, Jozef vstal, vzal za noci dieťa i jeho matku a utiekol do Egypta. Pani Ježišu, pre bolestné slzy Panny Márie a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme za ochranu mládeže pred nemravnosťou. Podopri ich, aby sa nedali zviesť falošnými hodnotami a nepodľahli pod ťarchou hriechov a nečistoty. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista rany, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe uciekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neuciekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Tretia bolesť Panny Márie, Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Keď ho Jozef a Mária zazreli, strapli od údivu a matka mu povedala: Syn môj, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec i ja sme ťa s bolesťou hľadali. On im odpovedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Pani Ježišu, pre bolestné slzy Panny Márie a je bolestiami prebodnuté srdce, ťa pokorne prosíme za ochranu rodičov pred nepríjmaním detí ako Božieho daru. Pomôž im, aby sa vymanili z používania prostriedkov zabraňujúcich životu a z nebezpečenstva potratov. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista rany, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou.
O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe uciekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neuciekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Štvrtá bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste, On vzal na seba naše bolesti, našimi hriechmi sa obťažil. Pane Ježišu, pre bolestné slzy Panny Márie a je bolestiami prebodnuté srdce, ťa pokorne prosíme za ochranu rodín pred zlom. Pomôž rodinám vytvoriť spoločenstvo milosti, modlitby, eucharistie a lásky, aby sa vymanili z nebezpečenstva rozdelenia a rozvodu. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista rany, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Piatá bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať.
Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: žena, hľa, tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: hľa, tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Pane Ježišu, pre bolestné slzy Panny Márie a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme za svetlo pre našich i svetových vládnych predstaviteľov. Obnov ich srdcia, aby ťa prijímali a stali sa otvorenými pre duchovné a materiálne dobro všetkých. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale spáv nás zlého. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista raný, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Šiesta bolesť Panny Márie, Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý. Kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Pane Ježišu, pre bolestné slzy Panny Márie a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme za obrátenie všetkých, ktorí nechránia život od počatia až po prirodzenú smrť.
udel im milosť premeny srdc a pretvorenie života. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista raný, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Siedma bolesť Panny Márie, Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Keď sa zvečerilo, prišiel zámožný človek z Arimatej menom Jozef, ktorý bol tiež Ježišovým učeníkom. Zašiel k Pilátovi a poprosil o Ježišovo telo. Pilát rozkázal, aby mu ho dali. Jozef vzal telo, zavinul ho do čistého plátna a uložil do svojho nového hrobu, ktorý si vytesal do skaly. Pane Ježišu, pre bolestné slzy Panny Márie a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme za uzdravenie žien trpiacich potratovým syndrómom. Ožiar ich svetlom Božej milosti a daruj im drahocenný dar pokoja. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale spav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista Rany, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Modlíme sa, prosíme ťa, Božský Spasiteľ, dožič nám, aby sme sa stali účastnými zásluh Tvojho utrpenia, keď úctivo rozímame o mukách a bolestiach Tvojej panenskej matky, ktoré prebodli jej nevinnú dušu, ako jej to predpovedal svätý starec Simeon. Amen. Keď sa modlíte, svätý ruženec, voláte ma, aby som sa modlila s vami.
a ja sa skutočne vždy pripájam k vašej modlitbe. Tak ste deti, ktoré sa modlia spoločne s nebeskou matkou. A práve preto sa stáva ruženec najmocnejšou zbraňou, ktorú máte používať v hroznom boji, ku ktorému ste volaní, aby ste bojovali proti satanovi a jeho vojsku zla. Svätý pápež Pavol VI. Vysvetlil v encyklike Humanae Vitae v roku 1968 morálnu nepriateľnosť umelej hormonálnej antikoncepcie. V závere tohto dokumentu prorocky varoval, aké dôsledky bude mať rozšírenie metód umelej regulácie pôrodnosti, a to je nárast manželskej nevery a všeobecného úpadku mravnosti, úbytok úcty mužom voči ženám. Totalitné režimy získajú prostriedok do kontroly populačného rastu na úkor slobody jednotlivca. Pohľad na človeka sa zredukuje na telo, ovládateľné technologickými prostriedkami. Dnes, po viac ako 50 rokov, s trpkosťou pozorujeme, ako sa tieto prognózy do bodky splnili. Svätý pápež Pavol VI. Povedal, úloha zodpovedného rodičovstva preto vyžaduje, aby manželia úplne chápali svoje povinnosti voči Bohu, voči samým sebe, voči rodine a voči ľudskej spoločnosti a pritom správne zachovali stupnicu hodnôt. Túto prosbu vkladáme aj do modlitby korunky Božieho milosrdenstva. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prameň milosrdenstva pre nás, dôverujeme Ti. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prameň milosrdenstva pre nás, dôverujeme Ti. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prameň milosrdenstva pre nás, dôverujeme Ti. Z denníčka svätej Faustíny. Dnes som vrúcne túžila vykonať si svätú hodinu pred najsvätejšou sviatosťou, ale Božia vôľa bola iná. O 8 hodine som dostala také prudké bolesti, že som si musela ihneď ľahnúť do postele. 3 hodiny do 11. večer som sa zvíjala v týchto bolestiach. Nepomohol mi nejaký liek. Čo som prijala, to som vyvrátila. Chvíľami som od bolesti strácala vedomie. Ježiš mi dal poznať, že takto som mala účasť na jeho zomieraní v Getsemanskej záhrade a že tieto utrpenia dopustil sám ako zadozučinenie Bohu za duše zavraždené v telách zlých matiek. Tieto bolesti som zažila už 3-krát. Začínajú sa vždy o 8 a trvajú do 11 večer. Nijaký liek mi nemôže tieto bolesti zmenšiť. Kiež by som mohla týmito utrpeniami zachrániť aspoň jednu dušu pred vraždou. O to ťa vrúcne prosíme aj my skrze túto modlitbu, spájajúca s tvojou obetou na kríži i obetou nekrvavou obnovovanou na všetkých oltároch sveta v dnešný deň a pre zásluhy tvojho bolestného umučenia ťa prosíme o obrátenie všetkých, ktoré nemajú v úcte ľudský život. Pane, daj na príhovor svätej Faustíny, aby mnohé deti unikli tejto krutej smrti, ktorým je umelý potrat. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta,
bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Ešte sa chcem opraviť, budeme vrúcne prosiť na príhovor svätej Faustiny s veľkou dôverou, aby všetky deti unikli tejto ukrutnej smrti, ktorou je umelý potrat. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta.
pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Mária, Matka milosrdenstva, oroduj za nás. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Jan Pavol II, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Modlitba na úmysel svätého Otca. Možno to nestihneme do časového limitu. Možno nás to ešte preruší skôr, tak môžeme potom individuálne. A ďakujeme Pani Márii za každú milosť a dar. Skrze tieto modlitby, aj za spoločnú modlitbu, budeme sa opäť počuť zajtra o 8 ráno. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás riešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.